Spievajú autentické pesničky, tak ako ich poznali naše staré mami. Tak, ako sa už v podstate veľmi ťažko... ...tak veľký a šické srdce na sebe všetky. A to všické vybíráš? Mne rozšak veď sebe, keď Takto vyzerá špeciálne hlasovacie zariadenie. Riešime budeme na konci to odhalíme a kto bude mať najviac ten. Myslíme, že víťazom v tomto festivale je každý, pretože každý, kto rád spieva, je víťazom, pretože je to znak toho, že má rád život. A cigarety? No, toto. Vlastné zariadenie, uvidíte jeho chvíľu, čiže to nás zbiera najviac uličných človek. 19. novembra 2006 sa prvýkrát stretli a dali si meno Čemere Ďanka. Ono je to tam napísané pozemplínsky, ja tomu rozumiem, ale nechcete odo mňa, aby som to prečítal, lebo to by bola katastrofa. Už sa ženy stretávajú pravidelne a okrem toho, že sa porozprávajú a zaspievajú si, tak si pripravujú kultúrny program, s ktorým sa prezentujú na festivaloch, súťažiach, rodinných oslavách a svadbách. Pedro, Pedro, Pedro,
Čemerňanko spustajú Čemerného.